nášho nasledujúceho hostia nemusíme vôbec predstavovať. Všetko o ňom viete a možno aj viac ako on sám. Raz je na úplnom vrchole a občas na úplnom dne. A či sa mu to páči alebo nie, vždy si o tom hovorí celé Slovensko. Lenže nás dnes nezaujíma Braňo Mojsej ako celebrita. Predstavíme vám ho ako človeka, ktorý si plní sen. Vyspovedá ho opäť Ivan Janda. Braňo Mojsej, hudobník. To je dôležité pre dnešný rozhovor. To je jedna z možností, ktorú robím, alebo funkcií. Ale ja si pamätám, že vlastne úplne na začiatku aj tej v úvodzovkách celebritnej kariéry a toho všetkého, čo sa dialo okolo vás, bol hudobník. Bol Braňo Mojsej s gitarou. Stále som bol hudobník. Tak to začínalo v Košice. Začínal som s tenisovou gitarou. No ale potom prišla normálna gitara, prvé pokusy a teraz vlastne sa veľkým oblúkom dostávame k tomu splnenému snu. Takže o čom sníval Braňo Mojsej? No tu je taká vec vznikla, že na Slovensku Jožko Ševo alebo kto určujú, že kto bude kedy hrať alebo kde kto bude hrať. A Chris Norman si vybral práve mňa, sme na Twitteri, takže proste je to tak. Spomalíme. Chris Norman, to je spevák skupiny Smoky, na ktorej sme všetci vyrastli. Na ktorých sme spali Alice, si pamätáme všetci. Všetci si pamätáme. Musím povedať, že keď som hovoril, že príde Braňo dnes do štúdia a každý sa pýtal, že o čom bude, lebo však každý chce vedieť nejakú pikošku, že ja neviem čo o čom. Je nové? A keď som povedal, že o tom predskokanovi Normana, všetci urobili čo? Odpady. Je to naozaj tak, že Chris si vybral vás, konkrétne tak, našiel vás, ako to funguje? Volali niekoľko, alebo niekoľký takýto promotéry, že ako je to možné, ale Chris si vybral mňa, tak je to tak. A je to naozaj splnený sen? Ano, bolo Smoky, boli to také tie prvé pesničky, ktoré ste mal vyskúšali? Mal som taký starý gramofón, Unitra sa volal polský, hej, taký, pamätáme všetci. Ja som mal Sirius zo Sovietskeho zväzu. Vážil asi 5 kg. Môj 15. A na tom som to počúval a pred zrkadlom alebo pred takým stolikom som na tenisovej gitare hral všetky jeho pesničky, takže ovládam to všetko hotovo. A veríte, že sa aj osobne stretnete? Lebo nevždy je to tak, že proste je predskupina, hlavná hviezda je niekde v šatni, niekedy sa ani nemusíte stretnúť. Bol som v amfiteátri a presne mi ukázali, že kde čo a jak, čo bude a tak ďalej, takže viem, ako to bude asi zrejme vyzerať, čiže určite sa stretneme a nechcem predbiehať situácii, ale zaspievame si spolu. Zaspievate? Áno. A Smoky? Predpokladám, Smoky. Že obával som sa, alebo teda obával, predpokladám, že nebude cvičiť vašu pesničku. Tak to by bolo ťažké, zložitejšie. Vedeli by ste aj zvýšiny, mám maturitu, takže mal by som to zvládnuť. Ale dáte z hlavy veľa tých vecí od Smoky? Jednu s ním dám. Čiže už ste aj dohodli. Tak ešte je dôležité, že kedy... Dohodujeme z troch jednu vec. Miesto už vieme, hej. Košický amfiteáter. Áno, konečne amfiteáter v Košiciach ožil, tak ako niekedy, hej. Keď a kedy to bude ešte? Myslím, že dátum sme nepovedali. 2.8. čiže augusta, sobota. Od 5. začínajú Mladé kamely. Konečne dostali priestor tie, ktoré sú v garáži a keď sa spýtate ich, že kde naposledy hrali, nikde. Lebo keď chcú niekde hrať, tak musia za to zaplatiť niekomu, takže som rád, že je priestor konečne aj pre mladé kapely, ktoré dostanú šancu si zahrať pred Smoky. Veľmi pekne ďakujem. A však o tých ostatných veciach si prečítame, ne? V bulvári. Ja žijem online. Dobre, ďakujem. Tešíme sa na koncert.